Takže ahojte, vítam vás v podcaste Stavbári pri mikrofóne. Dnešnou témou bude kedy rekonštruovať a kedy radšej stávať na novo. Dnešnými hostiami sú moji kamaráti a majitelia stavebných firiem, ktorí vám dnes porozprávajú z ich praxe a skúseností, kedy radšej rekonštruovať a kedy teda radšej robiť novostavbu. Takže som rád, že ste prišli chalani. Budem rád, keď sa predstavíte a niečo poviete o sebe. Takže môže začať. Takže zdravím vás poslucháči. Takže ja som Andrej Kováč, majiteľ, konateľ firmy Stavfir Kováč, skrátke stavebná firma Kováč. Tak ja som Tomáš Orsák a zastupujem našu firmu, rodinu Rekostav zo Žarnovice a niečo si povieme ďalej. Ja som Jozef Šopa, takisto majiteľ stavebnej firmy tiež zo Žarnovice. A vlastne pôsobíme tu takto všetci traja pokope a musím povedať za klopa, že vychádzame spolu dobre. To som rád. Takže poďme na prvú otázku teda. Poďme k tým rekonštrukciám na začiatku. Teda dávam otázku, aké typy starých domov sa ešte oplatí rekonštruovať. Takže budem rád, keď každý povie nejaký ten svoj názor alebo nejakú tú skúsenosť z praxe, že čím vlastne alebo ako. Tak môžem prvý, tak oplatí sa rekonštruovať vtedy, keď myslím si, že je dobrá statika, základy a hlavne odizolovaný ten dom, že má tam nejakú hydroizoláciu a samozrejme, že keď je strecha v poriadku, že dá sa buď len vymeniť krytina, alebo horšie je, keď sú už aj strecha je v horšom stave, alebo narušená nejaká statika toho domu. Čo sa týka rekonštrukcie, alebo či sa oplatí, neoplatí, ono je to na zváženie. V prvom rade treba zhodnotiť, či sa to finančne oplatí. Čiže urobím nejaký prvý náhľad na ten dom alebo na tú nejakú nehnuteľnosť a zhodnotím, či tá rekonštrukcia má zmysel alebo nemá zmysel, či je tam dobrá statika, či sú dobré základy, po prípade sa urobia nejaké sondy, či sú viditeľné praskliny, či je tá stavba vlhká, či tam tečie. Skrátka, tá rekonštrukcia musí byť rentabilná, aby tie náklady na tú rekonštrukciu nepresiahli nejakých 60-70% ceny novostavby, vtedy to má nejakú rentabilitu. Ja si skôr myslím, že tam ako u mňa ani nevidím, že ako stará, ale ako v akých časoch bola robená, lebo boli storočné domy, ktoré sú fakt v dobrom stave a sú domy, ktoré môžu mať 30 rokov a sú v takom stave, že sa neoplatia rekonštruovať za mňa, lebo ten materiál, ktorý bol použitý, buď nebol v tom období nejak podľa mňa kvalitný, alebo ako hovorili aj chalani, že boli tam proste chyby, že tam zatekalo, pršalo a nebolo to ošetrené. A ešte by som videl jednu takú vec, že či sa rozhodnú či rekonštrukciu, či novostavbu. Ak by to bola rekonštrukcia, tak by ma určite zaujímal pozemok. Že či tá rekonštrukcia alebo tá nehnuteľnosť už stojí na takom pozemku, ktorej vidím výhodu, alebo ešte sa mám potom trápiť ešte aj rekonštruovať a ešte aj s pozemkom. Hej, takže toto je také za mňa. Dobre, ale máte nejakú skúsenosť za nejaké posledné obdobie, kedy ste sa fakt stretli v tej praxi, že čo bolo také rozhodujúce, že ten človek sa rozhodol pre tú rekonštrukciu. Ak nie, nič sa nedieje, ale ak náhodou, že či máte nejakú reálnu skúsenosť. Nám sa stalo tak pred rokom a pol, že mali sme tiež rekonštruovať jeden objekt, prakticky nejaké priečky sa mali pobúrať, vymeniť krov, ale zistilo sa pri rekonštrukcii pri začiatku, že ten dom je v tak dezolátnom stave, že jednoducho sa majiteľ rozhodol, že sa zbúra celý. Lebo finančne, áno, o niečo to bolo drahšie, ale na základe toho všetkého, keď si zrátal, že čo mu prinesie tá rekonštrukcia tejto starej nehnuteľnosti, tak sa mu oplatilo priplatiť a zvaliť to celé a postaviť na novo, lebo nebolo to vhodné tých peňazí, takže to sa nám stalo tak rok a pol dozadu. A potom sú aj skúsenosti s tým, že vlastne keď je človek do rekonštrukcie, nemá obťažnosť na stavebnom úrade, lebo to je tiež dosť dôležité, že či shodím a idem úplne na novo, so stavebným povolením, so všetkým, alebo si požiadame na rekonštrukciu. To by som možno nechal na neskôršie ohľadom týchto povolení. Tu sa skôr jedná mi o to, že aby tí naši poslucháči vedeli o tom, že ako napríklad spomínal teraz, že sa stretli ľudia vtedy, keď sa začalo stavať. Veľakrát z tej skúsenosti je to, že človek veľmi dopredu nevie. Až keď sa začne niečo robiť fyzicky na tej stavbe, že to ukáže, či tá stavba sa oplatí zničiť, alebo zbúrať, alebo rekonštruovať. Skôr sa mi ďalšia otázka taká, že kedy si fakt myslíte, že treba zbúrať tú stavbu alebo ju zrekonštruovať? Hej? Čo je taký ten hlavný faktor toho všetkého, alebo ten rozhodujúceho pre toho človeka alebo pre tú stavebnú firmu, že odporúči teraz tak poďte, ideme to rekonštruovať alebo nie, nech sa to zbúra. Ako takto, ak môžem,
je tam viacero faktorov, ktoré to ovplyvňujú. Jedným z nich je aj nejaká sentimentálna hodnota danej nehnuteľnosti. Poviem príklad, zdedil som dom po prababke, mám k tomu nejaký vzťah, nejaké dobré spomienky sa mi evokujú, keď som tam, cítim sa tam príjemne. Vtedy človek dokáže ten stav, alebo dokáže sa na to pozerať ináč, ako nejak racionálne. Nehodnotí ten stav tak tragicky a nebere to až tak z toho ekonomického pohľadu, skôr to bere z toho sentimentálneho pohľadu. Pre nás, väčšinu, keď môžem hovoriť asi za všetkých troch, vieme zhodnotiť, alebo snažíme sa zhodnotiť, či je to ekonomický nezmysel, koľko razy. Hej. Veľakrát sa stane, že ten majiteľ, keď sa postaví pred hotovú vec a zistí, že aký je skutočný stav tej danej nehnuteľnosti, tak zváži aj tieto pripomienky a dokáže tú stavbu robiť na novo. Niekedy to ide aj navzdory tomu, že to preplatí, ale je ochotný zachovať tú hodnotu, ktorú to má. Tiež sme sa stretli tým, že pracujeme v časti Banská Štiavnica, Hodruša, Hamre a vlastne je to región, kde je veľa pamiatkov chránených nehnuteľností. Takisto sme ovplyvnení tým, že tá daná nehnuteľnosť sa nemôže zbúrať, ale musí sa renovovať alebo rekonštruovať. Za mňa ešte doplním, že ak ja na tej stavbe mám robiť krov na novo, okná, elektriku, vodu, vykurovanie a nemôžem hýbať s dispozíciou tak, ako by som chcel, tak pre mňa by to bolo ako pre investora alebo staviteľa, pre mňa nevýhodné, keď si nemôžem dovoliť ani s dispozíciou niečo robiť a prakticky musím všetko spraviť na novo, ale nemôžem si ani kuchyňu zväčšiť alebo niečo také. Takže to za mňa sú také faktory, že by som do tej rekonštrukcie radšej do novostavby pri takýchto veciach. Dobre, ale stáva sa to, že sú takéto, že tí ľudia si nemôžu meniť alebo kvôli nejakému. Takže kvôli statike skôr to môže byť, nie? Že... Tie staré domy statike, základy sú dispozične dosť obmedzované. Majú často hrubé steny, ešte kamenné múrivá, ktoré musia byť hrubé, aby prenášali tie zaťaženia. Tie pojivá tam nie sú ako teraz moderné, ale je to častokrát len kameň, íl a nejaké vápno. Alebo potom je to zlepené z vrchu nejakým rabicovým pleťom, alebo ako to nazvem. Takže... Ako stalo sa mi veľakrát, že keď niekto išiel s námi kupovať dom, tak ma volal, že poď pozrieť a prvé čo bolo, hej, sa pýtali samozrejme, v akom je to podľa mňa stave a druhá otázka ich bola, môžem túto priečku vybúrať, môžem si toto posunúť, tu by som chcel kuchyňu s obývačkou, hej, alebo táto priečka mi tu nepasuje a keď som povedal, že toto môžeš, toto nemôžeš, tak tiež ostal taký skleslý a už ani neriešil ďalej veci, lebo nemohol si prispôsobiť tú dispozíciu toho. Dobre, ale ten človek dojde pozerať tú stavbu, tú rekonštrukciu, veľakrát aj nás sa pýtajú v stavbinách, že odplašia tá vlhkosť alebo pliesň a takéto veci. Je to dosť veľký rozhodujúce, keď aj vy sa na to pozeráte, že či je ten dom dosť zlohnutý s pliesňou, aj to ovplyvňuje nejakú tú rekonštrukciu alebo to rozhodovať do tej novostavby, lebo vieme, dneska tie domy sú veľakrát opustené niekoľko rokov a kupujú sa aj tí ľudia. A ten prvý dojem je ten, že aha, tak tu sú zalohnuté steny, pieseň, že či to je tiež nejaký faktor ohľadom toho rozhodovania, ktoré končí tomu novostavby. Takže... Ako sú to také tie prvé vizuálne faktory, ktoré dokáže aj laik zhodnotiť, či je tá stena prasknutá, či je tam nejaká pleseň, či je tam nejaká vlhkosť. To vidí každý, na to človek nemusí byť odborník a do značnej miery to ovplyvňuje ekonomiku celej tej stavby. A tak záleží to aj od investora alebo od majiteľa tej nehnuteľnosti, pretože keď on si povie, že on to chce mať starodávne a nechce na to meniť nič, veľa sa to stáva, napríklad aj ľudia zo západu, z Bratislavy, z Trnavy, Senca, že kúpia si tu niekde poblíž nejaký domček a skrátka nechcú ísť do niečoho nového, chcú to starodávne mať, aby sa cítili ako neviem, dakedy, že ako žili ľudia. Takže skrátka chcú to len upraviť, aby to bolo pekné, ale nechcú to rekonštruovať až do takej hĺbky. Takže vždy sa musím prispôsobiť tým investorom alebo tým, pre ktorých staviame alebo rekonštruujeme, pretože oni sú tí, ktorí platia. Akorát im môžem poradiť, že toto nie je dobrý nápad, spravte to takto alebo opravte to takto, ale to už je na nich vlastne, čo si oni vyberú. Ale veľakrát aj odmietneme napríklad zákazkov, pretože on chce úplne nezmysly. Takže povieme, že nie, do tohto neidem radšej a môžu sa zavolať na inú firmu, ktorá im to spraví. Lebo viem, že do budúca by sme mali ďalšie nejaké reklamácie a tak ďalej. Dobre, ale teraz čo je pre toho človeka
také rozhodujúce, že keď niekto príde na tú stavbu, čo by ste mu odporúčili si pozrieť aj z vašej skúsenosti z tej stavbárskej, lebo ako Tomáš spomínal to mi, že tá plieseň nejaká vizuálna, že tá prvá, čo je to človeka, čo možno odradí, ale veľakrát je to len tá vec, ktorá sa dá možno ľahko opraviť. Ale čo je také, či by ste vedeli odporúčiť tým našim sledujúcim, že čo je také rozhodujúce, že čo by ste si vy ako prvé možno, alebo aké 3 veci pozreli, keď sa idete pozrieť na tú stavbu, hej? Za mňa môžem prvý určite to statika, urobiť malú sondu pri základoch. Stalo sa mi, investor mal krásny projekt, pekne spracovaný, farebne, všetko hralo ako malo. Dohodli sme sa na cene, začali sme robiť. Prvé čo bolo, tak sme si začali kopať sondy, zistili sme, že ten dom síce je pekne navrhnutý, aj odvodnenie, aj odvetranie, ale dom nemal základy. Čiže je darmo mať pekný projekt, keď to prvé, čo sú základy, v podstate nemám na tom dome. Ja ďalej nemôžem robiť nejaké nadstavby, prístavby, keďže ten dom nemá základy. Druhá vec je, ako je tá stavba odvodnená, kde ide tá povrchová voda, to je tiež dosť dôležité, či je odvodnená niekde preč z domu, alebo či to siaka niekde popri základoch. To vieme tiež zhodnotiť relatívne rýchlo. No a tretí stav je potom, do akej miery sa to ide rekonštruovať alebo renovovať, či to má nejaký vplyv aj na statiku, či sa tá stavba bude stužovať nejakými vencami, alebo nejakou oceľovkou, alebo nejakými tiahlami, alebo bude to iba čiastočná oprava, výmena omietok za nové oškrabanie, alebo do akej miery chce tú stavbu zrekonštruovať. Ako za mňa určite, keď by mal na výber, že sa ide rozhodovať, buď idem rekonštruovať, alebo má možnosť stavať, tak tiež 3 veci. V prvom rade zo spodu, lebo však aj človek, keď je mokrý na spodku nohy, tak je to zle, takže spodná izolácia, určite statika, ako je Tomáš hovoril, však aj Aďo, že statika, ako náhle nejaké praskliny a krov, keď je v dezolátnom stave, tak to je vlastne vizitka toho domu, že keď je už krov v dezolátnom stave, že do toho domu nejaký čas muselo zatekať. Hej. Takže tieto 3 veci, keby neboli v poriadku, respektíve aspoň 2 z nich, tak ja by som do rekonštrukcie určite nešiel. No tak napríklad na druhej strane aj staré domy, napríklad viem, že rekonštruoval som nejaký starý dom a ozaj nemalo základy, bolo to len vlastne staré kamene, ktoré boli poukladané a stavalo sa tam, dalo sa to, majiteľ mal podmienku, že chce to zanechať tie múry, chce tam len nové betóny, statik schválil, že základy môžu zostať také, aké sú a robila sa nadstavba. Čiže to je strašne veľa faktorov, pretože akým financiami do toho ide, čo všetko sa dá spraviť preto, aby tie základy vydržali a vlastne aj odizolovanie, hej, že či máme kde tú vodu odviesť, spravíme tam nejaké drenážne rúry, ktoré tam budeme dávať, tak tá voda mala kde odtekať, lebo niekto spraví drenážnu rúru, keď tá voda nemá kde ísť. Stojí vlastne na mieste, čiže vlastne stále v tom istom, to je dosť dôležité. A dôležité spravím, či je ten múr odizolovaný od základu. Keď je ten múr odizolovaný, tak je to jednoduchšie a nevohne to už potom ďalej. Takže tí ľudia, čo idú kupovať nejakú tú rekonštrukciu, alebo ten starší dom a plánu rekonštrukciu, tak prvorade vy odporúčate fakt si pozrieť základy, hej. Tam to je alfa omega toho všetkého v rámci a potom tú strechu. Žiadne nejaké, že nejaký pách je tu, alebo nejaké pliesne, alebo či sú to nejaké... Veľaké sa som si všimol, bývajú aj praskliny na tých domoch. Je to také rozhodujúce? Určite, záleží ako tá prasklina pokračuje. Ale viem, ale tá prasklina záleží, či je v strede alebo v rohu. Tak dá sa nejako s tým nejako... Áno, dá sa vlastne spevnenie základu spraviť. Nie je to takto ešte. Viem, ale ja sa chcem spýtať, že či nám vie nejako naznačiť tá prasklina v tom staršom rodinnom dome alebo staršom dome, či je to staticky fakt zle. Či nedá sa to posúdiť tak, že nejako okom treba zavolať toho statika. No, záleží, aká tá prasklina je. Keď ho vidím, že je úplne, že je 2 cm, je 2 cm fuga tam v tej praskline, tak je to niečo zlé. Keď často býva, že múrivo je v poriadku, či už kamenné, tehlové alebo aké, ale je tam len omietka prasknutá. Čiže v tom prípade to nie je až tak zlé, ale to už vie posúdiť statik, ako aj my, ako firmy. Pretože keď vidím, že vizuálne, že to je len čisto tá omietka prasnutá, tak myslím, že tam až taký ten veľký problém není. Ale potom záleží aj všetko záleží od toho investora, pretože vidím, že strecha je dezolátnom stave, tak viem si posúdiť, že či tá strecha, alebo aj na nové stavbe sa bude robiť nová strecha, že či spravím novú stavbu, alebo či novú strechu, alebo nie. Hej. Všetko je to o tých financiách, čo ten majiteľ, ktorý chce.
Pretože keď on povie, že chce nehať tie staré múry, ale spraví si nové priečky, všetko sa dá prispôsobiť tomu, hej, lebo tu už nejakú, ten strop by som povedal, dá sa vymeniť, hej. Keď on povie, že chce nehať múry, tak si nechá múry. Keď sa tam nové priečky, všetko sa dá spraviť, lenže všetko je o tých financiách, ktorý ten majiteľ chce tam do toho dať. Keď on povie, že chce to zanehať, chce tam nejakú prístavbu k tomu spraviť, chce novú strechu, my to posúdime a povieme, či do toho ideme alebo neideme. Presne o financiách, lebo ak hľadám, je to o financiách. Že idem realizovať a potrebujem tam teda bývať, hej, mám na to nejaký rozpočet a tieto tri veci nie sú v poriadku, tak automaticky ten rozpočet bude úplne niekde inde. Ak je to, ako Aďo hovoril, že príde niekto, kto vyslovene má peniaze a chce si to spraviť podľa seba, buď na chatu, alebo jemu je jedno, že tak spraviť sa to dá. Len tieto tri veci rozhodujú strašne aj o finančnej náročnosti tej samej rekonštrukcii. Dobre, ale keď sa bavíme z Ja ešte môžem na margo tej otázky pre ľudí, ktorí sa nevyznajú alebo s touto problematikou sa nikdy nestretli, neprišli do kontaktu. Určite by som si za sebou zobral človeka, ktorý sa trošku vyzná, ktorý sa tým zaoberá, po prípade nejakého realizátora, nejakého projektanta, po prípade statika. Pretože ten človek vie urobiť ten prvý nástrel, ten prvý dojem, že áno, bude to stať toľko, je to v takomto stave, je to v dobrom stave, vie to aspoň čiastočne posúdiť vizuálne. Kdežto človek, ktorý chce silou mocou kúpiť chalupu niekde na Lázoch, niekde na Kopaniciach, to vidí trošku ináč. Vidí to, ako to chce vidieť, nie ako to je v reálnom stave. Takže to by som si dal pozor na to. A ešte jednu poznámku, že keby ste išli niekedy niečo rekonštruovať, nezoberte si projektanta, alebo nakresliť niečo jednoduché, ale konečne tá realizácia, by som povedal, že dobre, OK, statik v poriadku, ale prvom rade nejakú firmu, ktorá sa vyzná a že on posúdi áno, treba tam statika, alebo nie, netreba tam statika, takýto problém, dá to vyriešiť takto. Lebo často príde projektant si to zo stola nakreslí, ale nakresliť a realita je niečo iné. Takže odporúčate skúseného človeka, stavbára, napríklad vás troch. Nie, odporúčam. Ja za seba musím povedať, že odporúčam kvalitnú prípravu. To znamená, že keď nájdem tú svoju vysnívanú nehnuteľnosť v takomto stave, alebo nejaký starý dom vidiecký, alebo už nejaký malomešťanský, alebo niečo v tom duchu, nájdem si človeka, ktorý sa zaoberá tou projekciou, ale takýchto stavieb. Nie najlacnejšieho projektanta, čo kreslí katalógové rodinné domy, ale niekoho, kto sa v tom vyzná. Ten človek musí prísť na stavbu, musí si to pomerať, musí si to pofotiť, musí zhodnotiť takisto ten stav a na základe reálneho stavu musí ten projekt spracovať. Stretol som sa s projektom, ktorý bol krásne urobený, boli tam detailné fotky, boli tam detailné sondy, detailne spracované odvetranie podlahy, detailné spracovanie odvetranie stien. Čiže pri rekonštrukciách je dôležitá príprava. Veľmi dôležitá, je oveľa dôležitejšia ako pri novostavbe, ale musí byť tá príprava poctivá. Tam, keď sa človek ide pustiť do takejto, nazvem to, veľkej stavby pre neho, tá príprava je oveľa dôležitejšia ako pri príprave obyčajného rodinného domu novostavby. Hej. To je jeden z faktorov. Nájsť si projektanta, ktorý je kvalitný, ktorý vie, čo robí. Nebavíme sa o cene, lebo ten projektant mu nepríde ten projekt nakresliť za 1,000 eur. Tam sú úplne tie čísla iné, ale ak to chce niekto dobre, tak ten projektant by to mal kvalitne spracovať. Ten projektant nadväzuje potom už na profesistov, statika a ostatné veci. To už ide ruka v ruke. Ale určite ten projekt je veľmi dôležitý, ale je rozdiel, ako je pripravený. Tak by som to povedal. Ešte sa treba pri rekonštrukcii určite pripraviť na to, že jedna vec je, čo aj projektant je všetko, ale vždy je to rekonštrukcia. Vždy nejaké buď zmeny, alebo nejaké veci na tej rekonštrukcii bude treba riešiť, o ktorých možno, že dopredu nebude vedieť ani statik, ani projektant, ani ten realizátor. Je to proste rekonštrukcia, treba sa na to pripraviť, že aj ten čas tej rekonštrukcie môže byť nejako plánovaný, ale proste pri odhalovaní starých vecí a riešení ich na novo, tak fakt treba byť na to pripravený, že treba nejaké veci riešiť aj za pochodu. A ešte, čo môžem tak akože trošku k tomu povedať, že často sa stáva, že ide nejaký pán rekonštruovať niečo a zavolá si nejakého, poviem príklad, chalana, ktorý je nejaký stavbár, zavolá si ho, niečo mu tam spraví a potom zistí, že ten stavbár vlastne nemal až také skúsenosti s tými nejakými robotami, spravil to nekvalitne a potom zháňa niekoho k tomu to už potom opraviť, to už je potom neskoro. Čiže to by som chcel povedať, že vždy si zavolať toho nejakého odborníka k tomu alebo vtajnú firmu, ktorá má s tým skúsenosti, lebo veľa sa stáva, že volajú si nejakých ľudí, živnostníkov alebo chytí niekto keľňu do ruky a je murár a potom
zavolajú sú potom už odbornú firmu a potom tam im volajú určite za niektoré práce, ktoré sú rekonštrukcie. Ako má vedieť ten človek, že kto je odborník a to nie je odborník? Aké otázky má položiť? Začať niekde v rodine známych, alebo čo by ste odporúčili? Lebo bavíme sa o tom, že ísť pozrieť nejakú stavbu je dobre s niekým. Ale to s niekým, ako ty si teraz spomenul, že je tu niekto, ktorý možno tomu nerozumie tak, ako rozpráva. Sú aj môžu byť nejaké otázky na to, že ako zistiť tú správneho človeka, že koho zobrať so sebou, možno si aj zaplatí, lebo zistí, že tá rekonštrukcia fakt, že nemusí sa až tak oplatiť, ako si myslí ten like, hej, ako ten profesionál. Keď sa bavíme o Žarnovici a okolí, hej, tu nie je ani 20, ani 30 firiem, hej, tu vlastne je to o ľuďoch, je to o kontaktoch, dneska sú tie Facebooky, sociálne siete, kde človek, keď je nespokojný, sa dokáže prejaviť, že je nespokojný alebo je spokojný. Ďalšia vec je to, že lokálne firmy robia lokálne zákazky, hej, ako náhle nejaká firma, keď je aj lokálna a má 90% zákaziek, ja neviem, myslím si niekde 200 km odtiaľ, to je taký prvý varovný prst, že prečo keď je lokálny a je dobrý, prečo nerobí doma. Hej, to za mňa takto, hej, a určite referencie. Určite treba tie referencie, popýtať sa ľudí, aj ku nám, keď niekto príde, hej, takisto, že chce buď novostavbu alebo rekonštrukciu. Vždy, väčšinou sa stáva, že buď ide na nejaké doporučenie, alebo nie je problém dneska, keď teda sa referenciu dať, že číslo na, dajme tomu, stavebného dozora na tých stavby, alebo tým ľuďom, hej, není to problém. A nech si zavolá, nech sa opýta tých ľudí reálne, čo realizoval. Takže... Napríklad ma napadlo stavebný dozor, by bolo tiež dobre zavolať? Za mňa, ja by som si dal, keby to riešim ja, že tá stavba má nejakú väčšiu hodnotu, určite by som si prizval minimálne stavebného dozora, po prípade dal spracovať nejaký posudok, od ktorého by som sa ja nezávisle dokázal odraziť. Následne na základe tohto by som oslovil nejaké firmy, ktoré by mi povedali ten stav, keby sa nejak zhodovali s tým posudkom, alebo racionálne by som zhodnotil, či tie cena robota, postrehy, čo dala tá stavebná firma, sú racionálne a nejak korešpondujú s tým, čo mám v tom posudku nezávislom, o ktorom napríklad oni nevedia, tak áno, vtedy by som sa s tou danou firmou začal baviť možno hlbšie, možno by som si dal vypracovať konkrétnu cenovú ponuku. Po prípade by som určite bral do úvahy referencie, hej. Zašiel by som, sadol by som do auta, poďte mi ukázať, kde ste čo robili. Alebo mi ukážte dokumentáciu pri tých rekonštrukciách od pôvodnej stavby až po tú, dneska si už fotodokumentáciu robí každý, čiže keď vám povie niekto, že neukážem, tak prečo by som vás skrýval. A následne napríklad rekonštruoval som dom, čo sa mi stalo, krásny domček na Kopaniciach, prišiel za majiteľom zhodou okolností druhý chatár, ktorý tam kúpil takisto nehnuteľnosť a pýtal sa konkrétne človeka, ktorý tam reálne 2 roky býva, aké sú vzťahy, aké boli, a na základe toho sa nadviazala ďalšia spolupráca. Čiže to je ďalší faktor, pýtať sa. Určite, keď sa človek ide zaviazať do takéhoto niečoho, tak určite treba ten čas obetovať na to, aby som si našiel, lebo nájsť si nespoľahlivú firmu alebo nespoľahlivého dodávateľa je najhoršie, čo sa v tejto situácii môže stať. Lebo človek sa do značnej miery musí spoľahnúť, že tá firma bude zodpovedná, bude spôsobila a bude hlavne bude vedieť, čo má robiť. Ale ešte jedna vec napadla, zaplatili by ste si, alebo investovali by ste tie peniaze, keď ešte viete, že tá nehnuteľnosť nebude vaša, takýmto nejakým ľuďom, od statika až po. V prvom rade by som to spravil. Zaplatili by ste, dali by ste tie peniaze. To nie sú zaplatené, to sú ušetrené peniaze. Takže máte tú skúsenosť, že potom bude veľakrát. Ale zase aj na druhej strane, napríklad moja skúsenosť, tiež aj ten stavebný dozor, ktoré sú tí majitelia tých nehnuteľností berú, tak veľmi dobre rozmýšľajú, že koho si zoberú, pretože ja mám zlú skúsenosti, že stavebný dozor, ktorý má určitý vek, tak používa tie staré metódy alebo tie staré materiály, ktoré tam chcú, ale on sa vlastne nie je už taký moderný, alebo ako by som to povedal, že niektorí tie stavební dozorovia nie sú až tak nie zrelí, ale by som povedal, že nie sú takí Nejdu s dobou. Ako? Nejdu s dobou, alebo tak. Ja ešte k tomu dozorovi, že treba si fakt, ako Aďo hovorí, vybrať toho dozora takého, ktorý má tej stavbe pomôcť. Lebo ak som ja investor a poviem si dozorovi, že zoberiem si dozora, lebo idem tú firmu ošklbať, lebo nie, má byť investor, stavebný dozor, ktorý zastupuje investora, ktorý chce dobre jemu a zhotoviteľ to chce dobre spraviť. A keď budú všetci traja ťahať za jedno lano, tak sa to skôr ako realizačne podarí,
ako keď budeme húckať investora, teda dajme tomu dozor, bude robiť prieky, že bude si hlavou všetkým možným, takto to musí byť, nie. Vždy je to na to, aby tá stavba dopadla čo najlepšie, takže toho človeka si fakt treba vybrať takého, ktorý má záujem tú stavbu dobre zrealizovať, respektíve byť nápomocný aj tej firme, aj tomu investorovi, také pojitko, aby to dobre dopadlo. Takže fakt je to o nás, o ľuďoch, všetko je, dá sa povedať, o nás, o tých ľuďoch, hej. Takže preto je veľmi dôležité vybrať si týchto ľudí správnych. Takže to by som to spravil takú súhrn toho všetkého, keď ten si ide vyberať ten dom starší, hej. Takže čo je dôležité? To znamená si zohnať nejakých správnych ľudí. Čo by ste teda podali? Stavebný dozor. Tak v prvom rade vizuálne zhodnotiť aspoň, že či mi pasuje lokalita, kde chcem tú nehnuteľnosť. Či je ten dom môj vysnívaný, lebo ako laik hodnotím hlavne ten vizuál, nehodnotím tú odbornú stránku. Či je to, potom prichádza tá rentabilita, či som ochotný investovať jednak čas, jednak peniaze. No a následne potom už by som tieto odbornejšie, či osloviť teda toho dozora, nájsť stavebnú firmu a samotnú realizáciu. Alebo ešte teda projektanta samozrejme. Dá sa to aj nejako vyrátať, nejako cenovo? Lebo keď vieme, že keď je novostavba, keď ideme stavať nový dom, tak nejaký cena za štvorec sa nejako odhaduje, že plus minus, ale je tu aj nejaká sadzobník v rámci rekonštrukcie, koľko sa to môže hýbať, keď ten človek ide kupovať ten starší dom, tak si môže povedať, neviem, štvorec by rekonštrukcie mohol stáť toľko a toľko, hej, že to ma tak napadlo teraz, neviem, či sa dá, či nie, lebo ja viem, že veľa vecí môže vyskočiť, ktoré sú... Určite sa dá nejaký odhad, lebo však nie je to žiadne verejné tajomstvo, hej. Rodinný dom, ak si niekto myslí, že 100 štvorcový postaví za 100 000, tak je na omyle, hej. Vždy ten meter štvorcový vychádza od 1600, dajme tomu do tých 2000 eur najmenej, to záleží potom od vybavenia toho domu. Toto by si mali aj projektanti uvedomiť, že tým ľuďom by to mali reálne aj povedať pri začatí realizácie jeho projektu, lebo ľudia si naprojektujú dom 200 štvorcový a zistia, že na nemajú. Hej? Takže toto im treba povedať tým ľuďom, že nech nerátajú, že 1000 eur meter štvorcový, minimálne tých 1600 až 2000. A pri tej rekonštrukcii, keď sa bavíme o tom, že ideme rekonštruovať a ostane nám holodom, hej? Takže niekto si myslí, že hrubú stavbu postavím, ja neviem, za 100... Čo je holodom? Veľa ľudí nevie, čo je holodom. Holodom napríklad to je to, že skončím so strechou, hej, bez okien, vymurované múry, bez elektriky, bez vody, bez kanalizácie, ozaj prakticky hrubá stavba, hej. Pardon, to je hrubá stavba, nie holodom. Holodom je niečo iné, to som zle povedal. Ale to je hrubá stavba, hej, že teraz ma bude stáť dokončenie domu, lebo cena hrubej stavby a dokončenie je zhruba 45% je zhruba hrubá stavba, 55% zhruba je dokončenie toho domu. A ak si niekto myslí, že rodinný dom postavím za 250 000 a teraz do toho domu dám tým pádom 125 000, hej, nie je to až tak pravda, pretože musí rátať to, že sa tam musia robiť aj tie búracie práce. Takže reálna úspora, ak teda chalani máte takú skúsenosť, ja mám takú skúsenosť, že reálna úspora je možno 30%, 30-40%, hej. Sa bavíme o tom, že kúpi tú nehnuteľnosť, takže oproti tomu, keby robil novú stavbu, ale zase musí sa zmieriť s tým, že už je tam niečo a už je to niekde, hej, nemôže to zase podľa seba. Čo myslíš, Tomi? Rekonštrukcia má zmysel vtedy, ak tá hodnota tej rekonštrukcie samej alebo renovácie dosahuje niekde medzi 60-70% hodnoty novostavby, hej. Zase, je tam strašne veľa faktorov, ktoré to ovplyvňujú. Zastávanosť. Niekedy ten dom zbúrať nemôžeš, pretože sa vzťahujú na to nejaké, je v pamiatkovej zóne, má nejaké obmedzenia. Takže nedá sa to takto jednoducho povedať, je tam veľa faktorov, ale určite tá rekonštrukcia, pokiaľ som na cene 60-70% novostavby, zmysel má. Málo kedy sa to stane, ale určite áno, stane pri menšej nejakej pri kvalitnejšej starej stavbe. Ale pokiaľ to presahuje túto hodnotu, že už prvý nástrel je ďaleko inde, tak vtedy treba zvážiť, či do toho idem, či na to mám čas, peniaze a či mi to za to stojí. Hej. Ja by som ešte doplnil presne, ako Tomáš hovoril, to ja hovorím o tých 30% úspory, hej, tak zhruba sme na tom istom. Vtedy je to ešte ako tak rentabilné, ale ešte sa vrátiť iba k tomu, že fakt treba si tú prípravu spraviť poriadnu, lebo stáva sa, máme s tým skúsenosti, myslím, že všetci teda, že prídeme do nejakého stavu rekonštrukcie a oni si povedali, že majú na to nejaký budget a dostanú sa do 70% rekonštrukcie, nedokážu to prefinancovať, hej, lebo presne nerátajú s tými prácami, ktoré tam sú, alebo sa teda podcení príprava, hej, alebo si povedia, že pri kúpe domu, že tak mám, ja neviem, 100 000 za toto spravím. Nie, treba fakt si na tom záležať, lebo potom sú to peniažky, ktoré jednak nebýva, jednak buď to riešia ľudia úvermi, hej, a je to taký zamotaný kruh, hej. Takže to fakt dôležité. Jaďo? Tak dôležité aj dobrý rozpočet si na to spraviť, hej, čiže
keď je nejaký dobrý rozpočtár alebo firma nacení to, hej, a pozrie si ozaj tú nehnuteľnosť, že čo tam treba v skutočnosti dať a dajú tam, tak ja si myslím, že z môjho pohľadu do tej rekonštrukcie by som určite išiel, pokým sú v poriadku základy, ako sme izolácie, takže určite by som išiel do tej rekonštrukcie a nie stavby. A takisto záleží aj od lokality, ako sa dá úrať, dá sa, keď sa nedá, tak sa nedá. Takže môj názor je taký. Tak ale bavíme sa o tom, že ty sám máš skúsenosť so zbúraním v rámci búracích prác, že to tiež stojí nejaké peniaze, nie? A v dnešnej dobe nie je tiež málo. Je uskladnenie toho stavebného odpadu. Dneska to už tak nefunguje, že dám to neviem, na dvor, tuto, hej. Dneska potrebujete mať na každom úrade papier od uskladnenia toho. A vravím, to sú ceny, ktoré sú pálky, to sú veľké pálky, lebo dneska to už tak nefunguje, že to si vyrovnám, nechám si na dvore. Takže to sú... Ono druhá vec, že treba si uvedomiť, že človek kupuje ten pozemok aj s tou nehnuteľnosťou, čiže aj tá má nejakú hodnotu. A ďalej, keď ju chce sanovať, tak aj zbúrať to niečo stojí. Hej? Čiže zase je to nákladná vec. A sanovať znamená? Tú stavbu Zbúrať. Svojím spôsobom. Ono zase sú pojmy, je renovácia, je rekonštrukcia, hej, tieto dva pojmy tiež nie sú rovnaké. Jasné. Takže bavíme sa tak viac menej laicky, nie na úplne tej odbornej terminológii. Tak áno, veľakrát dneska, keď sa bavíme dneska aj to o tom, že kompletné rekonštrukcie, nie o renovácie, lebo vieme rekonštruovať na komple, že úplne od začiatku, alebo tá rekonštrukcia je o tom v podstate zbúram, nechám jednu stenu a rekonštruujem, hej, podľa ničo. Ešte by som chcel ľuďom poradiť, alebo teda môj názor povedať, že nie je dobré za mňa, keby som ja bol teda laik a idem takéto niečo riešiť, vždy je dobré podľa mňa zavolať si firmu, ktorá je komplexná. Keď už teda to idem riešiť nie svoj pomocne, ale firmou. Pretože jeden príde, kúrenári prídu, spravia si kúrenie podľa seba. Hej. Nemyslia na to, že elektrikári potrebujú nejaké káble niekde dotiahnuť. Vodár si potiahne vodu, kanalizáciu, kadeľ treba. Už je obmedzený elektrikár. Hej. Už nikto po tej svojej robote nedbá na to, kto príde po ňom realizovať a kto bude pokračovať. Hej. Takže preto sa každý pozerá len na to svoje, toto si ja spravím, odídem a mňa nezaujíma, čo bude potom, keď príde ďalší profesista alebo stavbár a bude tam mať problém s tým, že jednoducho som mu si to spravil podľa seba, ale to, že jemu to nepasuje, jeho to už nebude zaujímať. Firma, ktorá to rieši, dá sa povedať, že všetko komplexne, tak tá si dá na to pozor, aby všetky tieto veci, ktoré postupne idú, boli tak spravené, aby ďalšia profesia, ktorá pôjde následne za tým, aby to nekazila, respektíve aby mohla plynule pokračovať. Toto by som ešte ľuďom chcel ako za mňa odporučiť. To je vlastne tým, čo som myslel, že zavolá si nejakú partiu alebo zavolá si firmu. Vlastne to je ten firmu a nejakú partiu. Pretože tá firma to odpovedá, ten má nejakú zmluvu, ale ten, čo príde nejaký domkový pán, príde, odíde, ale nemá žiadnu zodpovednosť za nič. My ako firmu predsa máme nejaké zodpovednosti, keď aj niečo pokazí alebo niečo na to zodpovedný, ale tam nejaký živnostník, ktorý príde, pokazí, lebo sa robí. Toto je ešte presne to, že tá stavba, rekonštrukcia, novostavba, to je jedno, je to nejaký vzťah. Hej. Netrvá to mesiac, dva, bavíme sa o veľkej rekonštrukcii, je to možno, že do 1 roka, hej. A tým ľuďom by som ešte chcel poradiť, tak zase moju skúsenosť, že opýtať sa, lebo ak si niekto myslí, že tá stavba prebehne úplne hladko, tak je na omyle, hej. To vždy niečo príde, je to kvázi také menšie manželstvo, sa dá povedať. A vtedy sa ukáže, že tá firma vlastne funguje, vystupuje, ako vlastne má to know-how, keď nejaký problém nastane, ako ho začne riešiť vtedy. Hej. Lebo ten problém môže nastať, čo väčšinou vždy sa niečo vyskočí, buď nejaká zmena, alebo niečo si zákazník príde, povie si, že viete čo ja viem, ale chcem to predsa len inak, ako sa vtedy tá firma k týmto veciam postaví. Takže to by som ešte ako také hodnotenie tej firmy chcel ľuďom povedať, že aj na to sa treba opýtať. A ešte poslednú vec, že stáva sa mi tiež, keď niekde prídeme, reálne sa mi to fakt stáva, že niekto niekde robil a príde a viete čo, však pán Šopašák, zhodnote toto a mali sme tu, boli to aj niekto druhý pozrieť a prvé čo je, tak toto vám zle spravili, toto nie, treba veci riešiť a nie rozprávať o tom už podľa mňa, že čo, kto, ako zle spravil, ale na to tá firma prísť, aby to riešila, lebo je najmenej prísť a povedať, toto máte zle, hento máte zle, čo za suflikantov ste tu mali, také povrchné vystupovanie tiež si myslím, že nie je správne. Ale to je skôr už potom, keď sa už robí tá rekonštrukcia, hej, alebo nie je spokojný, ale aj pri ponukách sa mi to stáva, hej, že niekto príde, ako presne hovoril Aďo, niečo spravia, nebol spokojný a príde niekto druhý a začne hneď referovať, čo všetko tam je zle. To vieme, že to je zle. To môže byť len, ja som skôr to tak chcel aj tento podcast tou stranou, alebo tým smerom, že čo tí ľudia
keď nájdu si tú nehnuteľnosť, a ako aj to mi spomínal, že už im sa im páči a proste chceli by to aj kúpiť. To som chcel od vás počuť z tých skúseností, že áno, že bolo by dobre toto, alebo stavebnú firmu si zavolať. Na to si dať pozor, na toto si dať pozor, hej, kedy búrať, kedy nebúrať. Ako tých možností je tu veľa, to vieme všetci, že to by sme tu mohli správať sa aj celý deň, hej, z tých skúseností, ale mňa ešte čo by zaujímalo, že keď je tá rekonštrukcia, dobre, už máte kúpené, už je to odsúhlasené, o aký čas sa bavíme, alebo o čase dneska, že keď je tá hrubá stavba, hej, toho starého domu, za aký čas sa to dá prerobiť oproti novostavbe, hej? Dá sa povedať, že sa bavíme o 2 o 3 mesiacoch, že skôr vedia tí ľudia bývať, alebo nie? Záleží to, aká je tá rekonštrukcia veľká, že keď je chce len skrátka, keď sú tam drevené stropy, že chce to len oškrabať, nastieťkovať, vystieťkovať, nejakú novú kúpeľku, nejaké podlahy, tak sa dá spraviť rýchlo, ale keď je kompletná rekonštrukcia, že obíjame omietky, na novo nahádzujeme omietky a tak ďalej, čiže to záleží od toho, aká je veľká tá rekonštrukcia. Tak ono je to aj do značnej miery ovplyvňuje, aký objekt idem rekonštruovať, či je to malomešťanský dom, či je to kaštiel, či je to nejaký rodinný domček, ktorý má, neviem, 40-50 štvorcov, takže to tiež ovplyvňuje do značnej miery. No, tie postupy neoklame človek, hej, či je to menšie alebo väčšie v skuse, pokým robí kompletnú rekonštrukciu, má to všetko nejaké technologické postupy od elektriky, všetky možné veci, takže úspora tam je nejaká, ale určite to nie je, že mesačná robota, ani dvoj. No podľa mňa časová úspora tam nie je, skôr to všetko býva dlhšie. Robili sme jeden domček vo Frýdku místku, ktorý bol pamiatkovo chránený, bol v pamiatkovej zóne, mal rôzne reliefy na sebe, šambrány, kde sa všetko muselo zvesiť, nafotiť, zdokumentovať a to bolo časovo úplne náročné. To tam sa nebavíme ani že o roku, ale už samotná tá celá rekonštrukcia všetkého trvala skoro 2 roky. Áno, ale možno by nedovolili tam robiť novostavbu zase, hej, v tej časti, alebo takisto... No už neviem sa k tomu vyjadriť, ako ten dom mal svoju hodnotu, bol to luxusný, krásny dom na danú dobu, keď bol stavaný, hej. Takže teraz sa to obnovilo, no nejaké prvky moderné sa tam doplnili, no a momentálne to je taká vila, že podľa mňa každý z nás by ju zobral. Tak ideme tam. Tak má to taký výplavový rybník so sadeným bazénom. Tak Udice bereme, hej. Budeme. Dá sa. Ty máš ešte niečo k tomu, Aďo? Že vlastne tí ľudia z toho časového rozhodnutia. Ja viem, že dneska... Niekedy napríklad na tých stavbách mám aj napríklad niekedy také, že vždy je prizvaný nejaký človek niečomu. Že niečo robím, je prizvaný nejaký statik. Ale napríklad ten statik poviete, že by som potreboval dneska, ale príde o týždeň. Ja nemôžem pokračovať, lebo ja musím na ňo čakať na toho statika, alebo stavbu vedúceho, alebo stavebného dozora. Tak aj tento princíp je tam, ale potom sa ním ďalej hýbať. Keď mi ho neprebere železo, nemôžem betonovať. Alebo sú tam rôzne veci, čiže aj tieto. Meškania by som dostal dosť, lebo čím ideme vyššie a vyššie, čím starneme, tak tým mi pripadá to tak, že všetci tí odborníci, alebo či už voda, kúrená, že ako keby mali strašne veľa roboty a každý má čas. Popytom nás ako stavbajú to dosť tlačí, lebo keď ja čakám na elektrikára, ktorý mi povie, že mu sa dneska nedá, on príde o mesiac, tak aj tieto sú tam tieto veci, že či to skráti ten čas výstavby, alebo nie. Teraz keď sa bavíme o tých ostatných, veľakrát na tých starých domoch, keď sa bavíme o elektrike, hej, tak aj u nás v stavinách, že však je tam elektrické vedenie a staré, že či to majú meniť, či nie, či tam hliníkové a toto medené. Išli by ste do toho? Jednoznačne do vymeniť. Tá elektrika netreba, hej. Ja by som ešte chcel sa teda spýtať, že čo by ste tak, možno také 4, možno alebo 5, alebo ja neviem, veci, že by ste určite si to vymenili, keď to není vymenené, hej, v tom dome, keď robíte tú rekonštrukciu. Ako u mňa určite vykurovanie, elektroinštalácia, to sú veci, ku ktorým sa nedostanete už potom. Stále hovorím ľuďom, že to, že si niekto chce kúpiť podlahu, ja neviem, dlažbu za 60 €, 70 m2, to je vec, buď počká, alebo je to vec, ktorú reálne nepotrebuje, hej, alebo sa to dá riešiť aj potom. Ale už keď raz nevyrieším elektriku a kúrenie a vodu, tieto veci na poriadok, k tomu sa už ťažko dostáva, už sa býva, už sa ťažko búra, už je to v stene, je to zabudované, takže
určite veci, ktorým sa už človek nevráti tak ľahko a radšej skôr potom buď počkať, alebo sa uskromniť na tých veciach, ktoré sa dajú časom tiež vymeniť. Ako ja som úplne toho istého názoru, pokiaľ sa už rozhodnem niečo rekonštruovať, určite v prvom rade investujem peniaze do toho statického zabezpečenia a následne do všetkých týchto profesí, či je to voda, kanál alebo elektrika. To sú prvoradé veci. Ak prídem do stavu, urobím hrubú stavbu, urobím všetky profesie a neostane mi peniaze na ďalší krok, no tak počkám, nič sa nedieje. Ale ako náhle odflaknem tieto a kúpim si peknú dlažbu a zistím, že mi tečie, alebo vohne, alebo nebodaj Boh vyhorím, tak tie peniaze nemajú zmysel. Čo som investoval do tých vizuálnych. Že odpad je taký dôležitý v rámci rekonštrukcie, že myslím, že veľa ľudí to aj podceňuje, však tie odpady. Keď je napríklad kameninová rúra po celý dom a zistí, že po roku má zapchatu a nedá to vyčistí, lebo je niekde prepadnúť, tak to je problém. Také veci, ktoré to sú detaily, áno, ovplyvňujú Aj komín? Určite. Samozrejme. Určite nejaké rekonštrukcie by som išiel do nového komínu. Alebo ten pôvodný výložku. To sú také veci, že mňa takto, keď rozprávate, ma napadajú, že aké sú podstatné veci, že človek ich berie ako takú maličkosť, ale strašne rozhodujúce v rámci toho fungovania v tom dome, keď si to človek rozhoduje. Áno, lebo ľudia, alebo hlavne nechcem povedať, ale ženské pokolenie, oni dizajnujú, hej, oni vidia, že chcú mať takúto skrinku, takúto linku, tieto veci, hej, oni vidia to, čo bude na povrchu, ale dôležité je fakt gro, to, čo je už zabudované, to, čo je opravené, to, čo je vymenené vo vnútri. Napríklad mi sa často stáva, že napríklad majiteľ tej nehnuteľnosti alebo niekto hoci kde na káve sa ma spýta niečo, že ako by som to spravil alebo ako by mám pohľad na to a ja mu to poviem a v prvom rade vidím na ňom, že to rozpráva. Blbosť. A potom príde o 2 mesiace, alebo stretne ma niekde a povie, že však som mal pravdu. Presne takto, ako ste povedali, presne takto to bolo. Nastal tento problém a písali sme sa na to a teraz to musíme riešiť. Tak by som sa ešte spýtal teda, že aké sú tie kľúčové otázky, ktoré by si mal položiť každý pred tým rozhodnutím, keď ide kupovať tú nehnuteľnosť. Tak ak môžem za mňa, tak určite by som sa v pozícii toho nového majiteľa tej krásnej starej nehnuteľnosti vyhol nejakým zbrklým rozhodnutiam, nejakým premotivovaným, pretože ten človek, ako som už povedal, častokrát to vidí tak, ako to chce vidieť, nie ako to reálne je. Čiže určite by som zvážil, tie rozhodnutia by neboli také zbrklé, ale dal by som si možno čas na rozmyslenie, pretože za horúca sa nemá riešiť nič a už duplom nekúpa takejto nehnuteľnosti. Takže to je taká hlavná vec, čo by som povedal. Ty, Aďo? Už keď sa aj rozhodnete, že kúpiť nejakú tú nehnuteľnosť, určite v prvom rade by som si zavolal nejakých odborníkov na to, aby posúdili tú nehnuteľnosť a potom by som sa rozhodol, či to idem kúpiť alebo nie. Za mňa napríklad, ja som si nikdy nemyslel, že budem starý dom rekonštruovať, v ktorom budem aj bývať, ale mňa prvé, čo by som ako na svoje odporúčanie som dal, že vošiel som do tej nehnuteľnosti a videl som tam ten pocit toho bývania a zhodnotil som, že pasuje mi aj pozemok, pasuje mi aj lokalita. A to boli také prvé veci, ktorými som potom začal uvažovať nad tým všetkým, čo sme tu preberali, hej, že lokalita, celkový ten dojem, pocit z toho domu a potom vlastne, keď mi toto vyhovalo, tak som začal riešiť už tieto následné všetky veci. Teraz by som chcel ešte od vás počuť praktické tipy, ako sa vyhnúť teda najväčším problémom. Tak vyhnúť sa najväčším problémom je samotná kúpa tej nehnuteľnosti. Radšej kúpiť novú stavbu, keď neviem, do čoho ide. No však. Ak teda som tú nehnuteľnosť nezdedil, ale že chcem to kúpiť, tak radšej si kúpiť novú stavbu a s pekným pozemkom. To je asi tak všetko za mňa. Jo. Ako ešte raz si sa presne pýtal? Že ako sa vyhnúť najväčším problémom pri kúpe takéto nehnuteľnosti. Ale podľa mňa nemôžem s tebou súhlasiť, lebo veľa ľudí dneska tie rekonštrukcie neznamená, že keď musí zdediť, že nemôže si kúpiť starší dom, ako je, tak ako si vravel, že... To bol môj názor. Pretože ja som toho názoru, že ak mám kúpiť starý dom za 100 000 a 100 000 má dať do toho a ešte nemôžem si kúpiť niekde na nejakom mieste, kde by mi to vyhovovalo, a tak radšej si ten dom postavím, doložím, poviem príklad 50 000, že reálne sa dá postaviť taký 120 štvorcový dom za nejakých 250 000 aj s pozemkom, takže radšej by som išiel do tejto varianty ako do tej rekonštrukcie, kúpiť starší dom a zrekonštruovať.
Tak ono to je vždy o tom, že kde ten dom hľadám, hej, či ho hľadám niekde na periférii Bratislavy, Trnavy, Nitry, alebo ho hľadám v nejakej historickej časti Banskej Štiavnici, hej. Takže je to o tom, čo ten človek chce a čo od toho následne očakáva. Ako Jožo vravel, prísť tam, tá lokalita, či vytvára v tom človeku dobrý dojem, či sa tam dobre cíti, či je to to, čo chce, čo hľadá, hej. No sa tam nedá zase úplne konkrétne špecifikovať, je to kus od kusa. Ale v prvom rade ten človek musí cítiť takú pohodu, že toto je tá nehnuteľnosť, do ktorej idem, ale musí zvážiť aj tie následky, čo s tým prináša. Si sa pýtal ešte, prepáč, že čoho sa vyvarovať, hlavne nezatvárať oči. Nezatvárať oči už na začiatku predtým, že toto spravím potom, alebo toto nebudem musieť. Nezatvárať oči proste, povedať si to fakt tak, ako to je a ísť do toho s tým, že toto reálne musíme urobiť. Lebo zatvoriť oči pred niečím a potom to riešiť neskoro, takže hovoriť, nezatvárať oči. Treba ten stav brať reálne, ako je, aj tú danú nehnuteľnosť brať v takom stave, ako je a jednoducho si položiť pred seba všetky tie problémy, ktoré môžu prísť, možno si ich spísať na papier, prekonzultovať ich a zistiť, áno, stojí mi to za to ísť do toho, alebo nie, nestojí mi to za to. Tak ja čo mám najväčšiu skúsenosť v rámci u nás v stavinách je, že tí ľudia veľakrát kupujú tú nehnuteľnosť aj preto, lebo by chceli ísť hneď bývať, hej. A nejako postupne rekonštruovať, lebo tým, keď idete nejakú novú stavbu, tak musíte zohnať pozemok, musíte nejakú čakať na tú výstavbu. Stavebné povolenie. Tu pri tej rekonštrukcii, keď sa všetko odsúhlasí, že staticky, že v najbližšom období chcete nejako prijavať si ten domček, hej, tú rekonštrukciu, alebo tú renováciu aj, tak dá sa to, hej, že veľakrát tí ľudia fakt sú zbývať a robiť postupne, hej, tie časti toho domu a nemajú teraz na výstavbu alebo na kúpu nového domu a nemajú kde ísť, hej, takže aj to je dosť podľa mňa dôležitá vec, že ten človek chce hneď bývať alebo má nejaký čas alebo ako financiami na to, lebo vieme, že tú novú stavbu už keď sa rozhodne niekto stavať, tak už ten budget peňazí musí mať, aby išiel bývať do nového, ale už keď kúpuje tú rekonštrukciu alebo tú staršiu nehnuteľnosť, ale mne sa skôr fakt jednalo o to, že keď ten človek si takto zmýšľa, že chce ísť bývať na nejaké veľmi krátke obdobie, lebo sú manželia alebo hocičo, nie, tak vedia postupne, len aby nekúpili nejakú mačku vo veci, do toho sa jedno. Áno, a musia si ale uvedomiť aj to potom, že nie všetko, teda keď sa dá naraz, však samozrejme všetko je to o financiách, že musia byť na to fakt pripravení, že to nebude ani za mesiac, ale že môže tá rekonštrukcia do poslednej bodky trvať aj 5 rokov. Hej, od fasády, cez pevnené plochy, nejaké zámkové dlažby, oplotenie, tieto veci, keď teda idú na to postupným financovaním, že buď sa nejako preúverujú, alebo majú lepšie platy, že dokážu to z toho utiahnuť, tak treba sa na to nastaviť, že nie je to len o tom, že kúpim, ale 5 rokov bude musieť trpieť ešte nejaké rekonštrukcie práce. Ale je to veľa aj o tých nárokoch toho samotného klienta alebo toho kupujúceho, hej. Či to očakáva trvalé bývanie, či to berie ako chalupu alebo ako rekreačné bývanie. Každý sme nejaký, niekomu stačia 4 biele steny, umývadlo, záchod a niekto potrebuje mať zlatú vaňu. Hej. No čo teda, zmenil si názor? Nie. Nie, akože určite by som išiel ja do novostavby ani do rekonštrukcie. Áno, ale keď niekoho fakt ťahá. Ale tak záleží, aká tá rekonštrukcia je, vieš, ako ty si povedal, že pokým je tam všetko v poriadku, ten dom má, neviem, 30 rokov a prídem tam a stačí mi to vymalovať a môžem bývať, áno, sú tam staré okná, všetko, tak chcem bývať, tak áno, idem, bývam, postupne zohnám nejaké peniaze, zarobím niečo, vymením okná a tak, je to v poriadku. Ale pokým ja mám ísť do nejakého domu, ktorý je ozaj, že treba omietky obiť, preto vravím, že záleží od toho, aká tá rozsiahla tá rekonštrukcia je. Hej, že či treba strechu meniť alebo nie. A preto je dobré prizvať si toho nejakého odborníka a neísť brklo do toho. Tak ono je veľký rozdiel kupovať 30-ročnú stavbu a dajme tomu 200-ročnú. A zase aj to, či tá stavba bola kamenná alebo bola tehlová. Išli by ste do kamenného domu kúpovať? Ja v tom nevidím nejaký problém. Ako je to zložitejšie na nejaké práce, ale ako tie kamenné domy sú 100 rokov, hej. Ja ešte to poviem, že konkrétne kde bývam ja, ten dom má cez 100 rokov, hej. A nebal som sa ho rekonštruovať, hej, alebo teda verím, že teraz, keď je takto rekonštruovaný, že nebude tam problém ďalších XY rokov, hej. No, takže ja osobne určite doporučím tehlovú, hej, nie 90. roky, 85., 95., keď bol klasická kvadra, to keď sa stretávam s rekonštrukciou, to sú už dosť v dezolátnom stave, tie múry, čo ja mám skúsenosti, takže toto je asi najhoršie obdobie, čo ho bolo stavané, ale
Ja osobne s kamenným domom, hej, nejakým starším by som nemal problém. A my vlastníme kamenný dom, ktorý sme rekonštruovali, sme tam niečo pristavovali, momentálne ho využívame na rekreačné účely. Má to niečo do seba, ale bolo za tým hromada starostí. Ale teraz to stojí za to. Preto, ako som aj spomínal, že sú niektorí ľudia, ktoré tie staré domy berú ako chatu, čiže im to stačí, keď to je vymalované a sú tam tie všetky pôvodné veci, práve že niektorí ľudia si to vyžadujú. Len nejaké detaily tam opravia, hej, ako aby voda im tam tekla, mali normálnu a dobrú elektriku, ale väčšinou to nechávajú v pôvodnom stave. Čiže nie je tam až taká tá rozsiahla rekonštrukcia. Dobre, ale sami máte skúsenosti s rekonštrukciami na vlastné účely, to tak poviem. Ale vždy bolo ten základ sa to správne rozhodnutie, nie na tom začiatku, že či ísť teda do toho alebo neísť. Keby ste zistili na začiatku, že ten dom nestojí za to, či to miesto, či ten, nejaký ten vnútorný pocit, hej, či tá samotná statika, hej, či je ten samotné základy, všetko okolo toho, čo sme sa bavili, tak sami ste usúdili, že aha, tak idem do toho. Hej. Samozrejme potom ovplyvňujú aj iné veci, ako je nákupná cena, hej, toho stavného materiálu. Ako netreba sa pozerať, napríklad, hej, ja vlastne skúsenosť, netreba sa pozerať na to, že či tá stena je úplne v dezolátnom stave, že ho musím celú oklepať, alebo je tam na jednej stene nová stierka, hej, na tejto je stará, na tejto je pekne vymalované. Keď idem raz rekonštruovať, nech je to v čo najhoršom stave, sa dá povedať, hej, v úvodzovkách, lebo viem, že to aj tak idem robiť na novo a nepreplácam tú nehnuteľnosť tým, že je tam spravená v tejto miestnosti je elektrika, v tejto není. Radšej nech není nikde, radšej nech sú tie umietky, ja neviem, napráchnivené všade, lebo aj tak to idem robiť na novo a nemusím platiť za to, že niečo už tam je spravené, ktoré aj tak ja si prerobím. Ale keď ešte doplním k tej otázke, tak v finále je dôležité, keď si už takto sadnem na nejaké to kreslo na tej terase, že aký je ten finálny produkt. Hej. Keď sa otočím za seba a pozriem sa, tak stálo to za to, deti mi behajú na tom peknom dedinskom dvore niekde a ja mám ten pekný 200-ročný domček, a cítim tam to teplo, ktoré tie novostavby dneska nemajú, tak to je dôležité, že áno, stále má to hromadu času, hromadu peňazí, hromadu nervov, ale viem, že to tu bude stáť po mne ďalších 100 rokov a viem, že to niečo prináša mne, prináša, dajme tomu, mojej rodine. Hej. Takže aj to má veľký vplyv s odstupom času na všetky tie starosti a úskalia, ktoré sprevádzali celú tú stavbu. Čo je to teda tá sanácia, Tomi? Tak sanácia je to slovné slovo, alebo teda sanovanie objektu je slovné spojenie, ktoré sa môže sťahovať na rôzne časti tej samotnej stavby. Dajú sa sanovať základy, sanovať krov, alebo sa dá zasanovať aj celá stavba v globále, čiže je to nejaká oprava, nejaká záchrana tých daných častí stavby. Ešte veľmi dôležité je aj nielen akože robota, ale aj dôležité je použitie správnych materiálov, lebo napríklad pri sanovaní múrov, aby sa nám tam nedostala vlhko, je dobre použiť nejaký dobrý materiál, pretože keď použijem niečo, čo mi vydrží rok a potom to už nefunguje, tak toto je tiež dosť dôležité pri rozhodovaní rekonštrukcie, že dobrý materiál, a to vám môžem odporúčiť nášho kamaráta Andreja. Ďakujem. Takže ďakujem chalani, že ste boli v dnešnom podcaste Stavbári pri mikrofóne. Som rád, že ste povedali z vašej praxe a skúsenosti, ako pomôcť najmä ľuďom. Takže na budúce by sme si potom prešli aj o tých novostavbách viacej, že s čím sa stretávate a na čo si vlastne dávať pozor a koho si zavolať, ako sa rozhodovať pri rozhodovaniach možno výberu tej stavebnej firme. Dobre? Takže ešte raz ďakujem, že ste boli. Ďakujem Andrej, ďakujem Tomáš, ďakujem Jojo a dúfam, že najbližší podcast Stavba pri mikrofóne dáme o tých novostavbách. Ďakujeme za pozornosť. Aj my ďakujem. Ďakujeme.